Po slovenských cestách jazdí ešte množstvo aut vyrobených pred rokom 1989. Jedným z nich je aj škodovka Petra Pálinkása. Ten by svoj 30-ročný automobil nevymenil za modernejšie vozidlo. Doteraz doň vrazil, ako hovorí, tisíce eur a svoj čas a peniaze plánuje do tohto tátoša investovať aj do budúcna. Čo ho k tomu motivuje? V prvom rade ma motivuje k tomu to, že je to moje prvé auto. Nie som nejaký prieberčí v autách, ale už je tam nejaký vybutovaný vzťah, nejaké to citové puto. V podstate sa z toho stal člen rodiny. Na tomto aute som sa naučil šoférovať, jazdilo so mnou do školy, teraz so mnou jazdí do práce. Už je to nejaký ten vybudovaný stereotyp, ktorý nemám dôvod narúšať, pretože nemám dôvod chcieť niečo lepšie, keď s týmto autom som spokojný a nekazí sa, je spoľahlivé. Ľudia si ho všímajú, sem tam zakývajú. Jeho tzv. Člen rodiny je v top stave. Zaujímalo nás, čo je na ňom vymenené a čo je pôvodné. Pôvodná je karoséria, ktorá bola v dobrom stave, nebola hrdzavá. Samozrejme, nejaké boláky boli. Sa povymieňalo, prevarilo, čo sa dalo, sa zinkovalo. Dostala nový lak, závodné pruhy. Keď si pozriem interiér, tak pôvodné je vlastne nič takmer. Možno koberce. Bola menená palubovka, sedačky, obloženie dverí, čelné okno, zadné plato, opierky hlavy. Pod kapotou? Pod kapotou už nepracuje výkonný štvorvalec o objemu 1200, ale už sme dali motor z favorita, ktorý bol troška prispôsobený, aby pasoval. Takže už ufrčí 1.3. Čiže momentálne, aký to má výkon? Momentálne to má výkon papierovo. Ten motor mal nejakých 43 kW.